Ahojte, vítam vás pri mojom úplne prvom pokuse o sťaby audio nahrávku, z ktorého možno neskôr vznikne podcast, kto vie, ale let's keep it simple. Napadlo ma, že ku karuselu, ktorý som včera vypustila na Instagram, v ktorom som hovorila nie je hanba, keď a rôzne situácie, keď si niečo myslíme, robíme alebo cítime, tak že ku každému tomu slajdu spravím nejaký krátky audio vstup. Nebudem to tu obkecávať, poďme sa hneď pozrieť na ten prvý slajd. Na začiatok prečítam, čo sa písalo na slajde a potom to trochu rozviniem. Chcela by som to trošku rozvinúť pretože na ten slajd sa toho toľko nezmestí, ale myslím si, že je to veľmi zaujímavá téma na trošku hlbší obkec a pokec. Nie je hanba počúvať svoj pocit, že chceš s koňmi fungovať inak. Ak pri napomínaní, korigovaní či trestaní koňa cítiš, že ideš proti sebe alebo proti nemu, počúvaj ten pocit. Hľadaj nové uhly pohľadu. Možno si to už niekedy zažila, ten zvláštny pocit v žalúdku, možno niekde inde na tele. Keď si niečo robila preto, že ti to hovorili iní. Že ti vraveli, čo máš robiť, ako sa máš so svojím koňom. Alebo ani nielen ku svojmu koňovi, ale aj k iným koňom správať. Taká úplná klasika je, keď sme sa začali učiť jazdiť, si pamätám na to, ako keby to bolo dnes, a kôň mi nechcel naklúsať. Tak mi povedali, že nech ho kopnem. A ja som sa zamyslela a necítila som sa v tom komfortne, prečo ho mám kopať. To akože do koní sa akože kope? A vysvetlili mi to tým, že áno, veď aj kone sa medzi sebou kopú. A môžem povedať, že tamto asi celé začalo. Tá kaskáda tých rôznych názorov, pod vplyvom ktorých som vyrastala a z ktorých som sa potom ťažko dostávala von, keď som cítila, že mi to nesedí. Ale nevedela som to inak vysvetliť a vysvetlenia, ktoré som dostávala, mi dávali zmysel. Ak si niekde vo vnútri cítila, že to nie je správne, poznáš to? Možno ťa učili, že kôň musí vedieť, kde je jeho miesto, možno ti povedali, že ho nesmieš nechať vyhrať, lebo si ťa nebude vážiť, alebo že musíš byť vodcom a kôň ťa musí rešpektovať, pretože tak kone spolu fungujú v prírode. Čo mimochodom nie je pravda, ale to nie je téma tohto slajdu. A tak si skúšala rôzne metódy, alebo si robila, čo ti povedali. Možno si ho raz dvakrát napomenula, možno si zvýšila tlak, alebo mu dala úlohu, aby si zamestnal hlavu a nepremýšľal nad tým, čo chce on. Jednoducho, aby si mala jeho pozornosť. Ale možno ti niekedy preblesklo hlavou, ako sa ten kôň pri tom cíti. Ak si mala niekedy pocit, že to nie je ono, že ťa to vnútorne trápi, že mi si možno chcela konať inak, ale nevieš ako, tak tento pocit stojí za pozornosť. Čo to môže znamenať, keď sa cítiš zle pri napomínaní svojho koňa? Predstav si, že si v situácii, keď sa ti stane, že kôň spraví niečo, čo sa ti nepáči, alebo čo by si chcela inak, alebo ťa možno naštve. Môže to byť hocičo, možno sa nechce pohnúť, možno naopak ťa predbieha, alebo sa ti tlačí do priestoru. Možno si proste robí svoje a úplne ignoruje to, čo chceš ty. A niekde si sa dozvedela, alebo si počula, alebo niekto na teba tlačil, že by si mu mala ukázať svoje hranice. Napríklad tým, že použiješ viac tlaku, zamávaš mu vodítkom za zadkom alebo pred hlavou, zacúvaš ho, dáš ho na kruh. Tie rady bývajú rôzne. A spravíš to. A zafunguje to. Kôň ťa počúva. Kôň robí to, čo chceš. To musí znamenať, že tie vysvetlenia situácie, čo dostávaš, že keď budeš dominantná napríklad, tak kôň bude spokojný, sú asi pravdivé. Veď dávajú zmysel a funguje to. Ale je tu jedno ale. Niekde hlboko vo vnútri to nevnímaš ako víťazstvo. Možno cítiš napätie, možno sa síce podvolil, ale cítiš tam akúsi vzdialenosť medzi vami. A ty sama nie si úplne spokojná. Je to fajn pocit, keď kôň počúva, ale niečo ti tam nesedí. Toto bol môj príbeh. Takto som to cítila ja za mnoho rokov, čo som pri koňoch bola. A našťastie moja kobila nebola z tých, ktoré by sa podvolili a preto som musela hľadať iné vysvetlenia, pretože tie, čo som dostávala, nielen, že mi nesedeli, ale ani nefungovali. Takže to bolo istým spôsobom moje šťastie. Takže môžem povedať, že som expertom na tento vnútorný pocit nesúladu alebo nejakých nejasností. Viedol ma a bol takým môjim kompasom za posledných 20 rokov. A spomínam si na príhodu, ktorú by som s vami chcela dnes zdieľať, kedy som si dovolila, hádam, posledný krát vyskúšať niečo, s čím som naozaj nesúhlasila, ale okolie na tom tak povedať cvičalo, proste bolo to v móde, respektíve v móde to ešte nebolo, to je možno až dnes, ale
už bola dosť veľká komunita ľudí a ja som stále nejak tak vytrčala z tej komunity, takže som tomu chcela dať ešte šancu, že všetci to vnímajú nejak a ja to vnímam inak, tak možno, že som nejaká divná, tak idem to vyskúšať. Bolo to po jednom seminári známeho trénera, ktorého metóda je založená na tom, že kôň beha po kruhu v podstate až kým nerobí, čo chceme. Tak by som to nejako zhrnula zjednodušene. Anyway, prišla som domov a povedala som si, že dám tomuto teda ešte šancu, že možno na tom niečo je. A zobrala som svoje, už myslím, že mala 2 roky žriebe v úvodzovkách do kruhovky. V živote tam nebola, nikdy sme tam nič poriadne nerobili. Ale môžem povedať, že sme mali naozaj fajn vzťah. Chodili sme spolu na prechádzky, keď ma videla, prišla ku mne. Proste sme tak spolu trávili čas po konsky. Nepoznala ale švíhanie vodítkom ani bič. Zobrala som teda do tej kruhovky, ona sa okolo mňa motala, popásala a ja som teda od seba odohnala, lebo to je ten prvý krok, nech ide na kruh. Dodnes nezabudnem na ten jej vytreštený pohľad, v ktorom bola otázka, že to čo ako malo byť. Najhoršie na tom bolo, že začala lietať do kolečka ako pometená. Nevedela sa zastaviť. Musela som si čupnúť na zadok a počkať, kým sa ukludní. Potom ku mne prišla, totálne vydesená, s otázkou v očiach, že prečo? A vtedy mi to došlo, veď my sme kamošky. Prečo mám svojho kamaráta, ktorý sa v mojej blízkosti cíti dobre, odháňať len na základe nejakého presvedčenia, že kone to tak v prírode robia? Čo dnes vieme, že nie je pravda. Tam padlo moje rozhodnutie, aj sľub, ktorý som dala sebe a jej, že jej to už nikdy nespravím. A že to nechcem robiť žiadnemu inému koňovi, že chcem hľadať iné cesty. Že budem počúvať seba a svoje pocity a nie okolie. To neznamená, že by som sa od okolia neučila, to neznamená, že by som tam nehľadala odpovede, ale stále ten môj vnútorný pocit je niečo, čo ma vedie najsilnejšie. A niekedy trvá veľmi dlho, neviem to úplne zachytiť, že čo mi vadí a trvalo v niektorých prípadoch aj roky, kým som to dokázala pomenovať a určiť si, že o čo vlastne išlo. Moju kobylu som odvtedy od seba, môžem povedať, nikdy neodohnala a dokonca som ju jeden čas učila, aby sa nebala biča a vodítok, ale to je úplne iná story. Týmto príbehom som chcela povedať len to, že možno to máš podobne. Možno máš nejaký silný zážitok a zároveň aj silný vnútorný kompas, ktorý ti hovorí, že niečo mi tu nesedí. A chcem ťa povzbudiť v tom, aby si ho nasledovala. Ale zároveň sa netrápila tým, keď spravíš chyby. Vďaka týmto chybám sa učíme orientovať sa lepšie a ten kompas tak nejak vyľaďujeme. Preto pocit nesúladu, nejakej nepohody či spochybňovanie vecí, ktoré počúvaš okolo, to nie je žiadna slabosť. To ti len niečo vo vnútri hovorí, že existuje nejaká iná cesta. Preto to nie je hanba počúvať tento svoj pocit a nie je hanba hľadať nové pohľady. A možno keď to vyskúšaš, tak zistíš, že ťa táto cesta naplňa viac. A že dôležitejšie je pre teba, aby si bola s koňom aj so sebou v súlade, než aby si mala koňa, ktorý ťa poslúcha na slovo. Takže nezabúdaj, nie je hanba počúvať svoj vnútorný hlas. A teším sa na ďalšie stretnutie, kde budem rozprávať o ďalšom slajde z karuselu.